22. december. Veľká lietajúca myš. Ja? Zvrieskol Felix. A letieť? Áno, povedal Eduard pokojne. Ako by šlo o bežnú vec, že myši lietajú. Bude to hračka. Pozri, vnútri je sedadlo akurát pre teba. Lietadlo vyniesieme na strechu a odtiaľ môžeš odletieť. Na severnom póle sa ocitneš raz, dva a možno cestou stretneš Santa Clausa na saniach. Felix si tým vôbec nebol až taký istý. Už len to, že sa vybral do mesta, bolo dosť nebezpečné. Nie je to ešte lietanie. Odkiaľ má vedieť, kde je ten severný pól? Veď nemá ani mapu. Bez obáv, vyhlásil Eduard, ako by mu čítal myšlienky. Na oblohe hľadaj najjasnejšiu hviezdu, to je severka. Nasleduj a bude isté, že letíš tým správnym smerom. Felix sa to nepresvedčilo, no v tomu padol pohľad na obálku, ktorú celý večer stískal. Každý si predsa zaslúži šťastné Vianoce, pomyslel si. Musí prijať túto možnosť a dokončiť svoju misiu, hoci to vyzerá desivo. Vystrčil bradu a prikývol. Idem na to, vyhlásil. Bravo, pochválil ho Eduard a celý sa rozžiaril. Nemárnime teda čas. Podišli k figuríne Santa Clausa a vyštverali sa mu na hlavu. Zvesili malé lietadlo, opatrne ho zložili na zem. Tak, zafúnil potkan, keď bezpečne doskočili na zem. Teraz ho musíme dostať na strechu. Felix si spomenul na stovky schodov, čo sa zo vstupnej haly vynuli na 5. poschodie a zastonal. Zaberie to celú noc, kým to tam lietadlo vytrepeme. Je veľmi ťažké. Nepôjdeme predsa po schodoch, opravil ho Eduard. Zasvištíme hore výťahom, povzbudil. Poď za mnou. Felix netušil, čo je to výťah, ale nemal na výber. A tak šiel pomôcť Eduardovi s lietadlom. Ten svižne kráčal k akýmsi lesklým kovovým dverám na náprotivnej stene. Črepníkové palmy stáli vedľa ďalších rovnakých dverí. Eduard vyskočil a stisol gombík v stene. Zem sa začala chvieť a Felix panikáril. Čo sa to deje? Pozrel na Eduarda, ktorý stál vedľa neho nadšenie si pískajúc veselú vianočnú melódiu. Chvenie ustalo a jedny dvere sa otvorili. Ukázal sa výťah vykladaný zamatom, prešívaným zlatou niťou. Eduard súril Felixa, nech vojde. Po zamatovej látke sa vyškrebal zas nahor a stlačil drobný gombík, ukrytý za malou tabuľkou pod radom väčších gombíkov. Len čo sa celá vec pustila smerom dohora, opäť sa rozhegala. Keď sa chceš dostať na strechu, musíš stlačiť tajný gombík, prezradil Eduard pyšne. Len dôležití zamestnanci ako ja o tom vedia. Felix nikdy nezabudne na krátku cestu výťahom. Nevedel, čo je hore a čo dolu, hádzalo ho sem a tam a párkrát aj spadol. Bola to úľava, keď konečne zastavili a dvere sa s cinknutím zvončeka otvorili. Vyteperili stroj na strechu a na chvíľu obaja stíchli. Kým boli v obchode, počasie sa o dosť zhoršilo. Hrozivý vietor burácal a zavíjal a okolo nich sa víril hustý sneh. Nebolo takmer nič vidno. Felix prehltol. Od strachu mu chlpy stáli dubkom. Ak privrie oči, uvidí kus mesta pod sebou. Boli veľmi vysoko a zdola doliehal ruch ulice. Potrebujeme dobrú rozjazdovú dráhu, skrikol Eduard, snažiac sa prehlušiť vietor. Ukázal na mierne vyvýšený pilier pri zadnej strane budovy. Bol len čosi meter nad zemou. Keď budú silno tlačiť a potom lietadlo zdvihnú, dostanú ho naň. Malé lietadielko sa divoko rozkolísalo a roztočila sa mu vrtuľa. Felix sa vyťahol do kabíny. Za ním bolo ešte jedno sedadlo, ale pred Eduarda žiaľ primalé. Musíš ostať tu, zrúkol nahlas Felix. Ďakujem ti za všetku pomoc. Eduard jemne potľapkal Felixa po labke. U nás v obchode si vždy srdečne vítaný. Felix sa usadil v sedadle a pevne chytil riadidlá. Eduard začal tlačiť stroj. Najprv pomaly a potom čoraz rýchlejšie. Okraj budovy sa približoval a za ním zývala čierna diela plná víriaceho sa snehu. Vrtuľa sa naplno rozbehla. Felix zadržal dých. Eduard posledným ťahom postrčil Felixa
a lietadlo sa prehúplo cez okraj budovy.